Na projektoch sa finančne podieľajú spoločnosti Nafta a nadácia SPP. Enviropark Pomoravie je názov koncepcie, rozvojovej filozofie, územia priemyselného environmentálneho parku, partnerstva subjektov pôsobiacich na území 8 obcí v povodí hraničnej rieky Morava na území obce Gajary, Kostolište, Jakubov, Veľké Leváre, Malé Leváre, Závod, Studienka a Láb, čo predstavuje plochu približne 270 km štvorcových, približne 30% rozlohy okresu Malacky, na ktorej žije asi 16,5 tisíc obyvateľov. Ľudia, ktorí v spomenutých obciach žijú, sú presvedčení, že len spoluprácou vo fungujúcom partnerstve dosiahnu kvalitné uspokojovanie materiálnych, duchovných a sociálnych potrieb, záujmov svojich i svojich detí, sociálno-ekonomických partnerov a tiež návštevníkov pri rešpektovaní hodnot prírody a v súlade s únosnou kapacitou krajiny a jej zdrojov. Preto sa prostredníctvom predstaviteľov obcí rozhodli združiť a realizovať projekty v rámci spoločne prijatej, akceptovateľnej a prospešnej stratégie, ktorá je podporovaná, okrem iného, aj z prostriedkov štrukturálnych fondov Európskej únie. Inštitucionálne činnosť Združenia obcí Enviropark Pomoravie zabezpečuje nezisková organizácia Enviropark Pomoravie, založená a registrovaná v roku 2007. Aká je vízia Enviroparku Pomoravie? Pro nás a pro naše dzeci. Deťom základných škôl sú určené nielen športové, ale aj kultúrne podujatia. Zo športových sú to súťaže chlapcov i dievčat vo vybíjanej či florbale. Súťažiacím je zabezpečovaná doprava, stravovanie, vecné ceny, ale aj dresy, hokejky a odmeňovanie vecnými cenami. Každoročne sa ich zúčastňuje viac ako 700 detí. Najmenej 150 detí základných škôl každoročne predvádza svoj talent či schopnosti vo výtvarnom umení, speve, prednese či tanci na podujatí Enviropark hľadá talent. Ale nezabúda sa ani na seniorov. Ľuďom v najkrajších rokoch je venované každoročné vianočné posedenie dôchodcov, spojené so súťažou v pečení vianočných koláčikov pri živej hudbe a občerstvení. Svoju šikovnosť v pečení či výrobe adventných vencov si už vyskúšalo viac ako 250 seniorov. Na projektoch sa finančne podieľajú spoločnosti Nafta a nadácia SPP, za čo im patrí veľká vďaka. V krátkom zostrihu vás teraz pozývame pozrieť si niektoré podujatia z bohatej činnosti Enviroparku Pomoravie. Thank you.
Výborný. Lepší mať skoré Vianoce, nech sa páči, dievčatka. Nech sa páči. To je můj trenér z volejbolu. Postavte sa, babu. Úplne super, všetko v pohode. Dobre to bolo. No dobre to je. Veľmi zaujímavé. Odkiaľ si? Z Lábu. Aj ty niekto nie? Ja čo neviem, čo? Bože, čo hovoríš na to budú ľudia? Neviem tak. Je to veľmi dobré. Áno, je to veľmi dobré. Áno, až na to, že sme nevyhrali ani jeden. Čo? Sme veľmi šikovné. Áno, sme veľmi šikovné aj na to, že sme také mladé. Ja musí vyhrať, ale poriadne musí vyhrať. Počujete to? Tak bolo to super, podľa mňa, a vyhrali sme to, takže pôjde. Kto to vyhrali? My. A ty čo povedeš? Že my to musíme vyhrať. Každý ví, že Jakubov, že sú najväčší machry, no. Samozrejme, že to na konci všetko vyhrajeme, no, tak. Není o čem, proste oni sú víťazi tohto roční. My to vyhráme, my sme najlepší. No, kapitánka Natália Huňarová. Máme úžasný pocit, lebo sme vyhrali nad... Zlat!